Takže čaute ľudia pri novom videu. A Shell, tá pumpa Shell, viete, tak mi poslala jeden darček za to, že som tam chodil najčastejšie asi. A furt som si kupoval jednu limitku pitia a toto mi akože došlo. Chápete, a je to originál. Moja mama mi to bola vyzdvihnúť, že jej toto poslali a mne to dala. Že tak kúknite. BMW. Je to nejaká krabička a ja sa to z mobil ovládať, ako ja už to mám asi deň, ale dneska som išiel to natočiť ono, lebo pozrite, toto sa mi nabíja bateročka. Vidíte, tak počkám do večera, kým sa mi to nabije, ukážem vám potom video, že ako to dopadlo. Tak, ale toto BMW je pekné, ako ozaj je to presná závodnícka kopia. A je to originál, takže máte sa na čo tešiť do ďalšieho videa. A uvidíme, jak to pôjde a jak to spravím, lebo už som to raz aj ovládal a ide to dobre. Máte tam 4 častky volantov, máte tam normálny volant, máte tam riadenie mobilom, že akože kývete s ním a takto ide do toho smeru. A ešte to už ani neviem do jakého smeru, takže rád by som vám to ukázal dneska, ale asi to nepôjde, skôr inokedy. A počkajte, spravíme si malý unboxing. A to BMW takto vyzerá, ľudia, je to malé autičko, zo spodku je tá baterka už nabitá. A tak musím končiť. Tak čus, pri ďalšom videu part 2.